שתי חברתי. Dobre, ešte pozrieme ďalej. Som to tam registruje, čo? Ďakujem, dobrý. Máte zámy. No poď. Filip. Nie, toto sme už zaplatili. Toto si musíš zobrať. Peťo. A bude v tej vzore, bude. Malý, ale... No. Ve 30, pani, tak. Zebra, mesiac, tiger a koníky. Teraz sa usmievajte, teraz vám berú do panorámy. Leone, ďalší kamarády, kamarátovci. Pink, podaný našom, takom trošku prerobenom.
aj vám, ktorý mi zdíva a napriek tomu ste schopní a ochotní tu stáť a sedieť a možno aj tancovať, pretože aj to sme tu už mali možnosť vidieť. Verím, že si zatancujete aj pri ďalšej kapele, ktorá príde na pódium a už o chvíľu sa začne zvučiť, lebo ja respektíve predpokladám, že už sa to tam aj nejako za mnou pripravuje. Ale oni sa vám všetci predstavia a teraz môžete sledovať celý ten proces, ako to bude vyzerať, keď sa vymieňajú. Mám tu fanúšika, ktorý strašne chce, aby som niečo zaspievala, ja ale neviem spievať. Tak môžem niečo skúsiť? Skúsiť mi povedať, že čo? Varsavi sa vytýkam. No toto som ťa vyspomela, naozaj som sa snávala. Váš čo? Váš čo? Hej. Váš čo? Váš ako? Šajtele koveskele strakáško. Nie, toto nepoznám. Čo? Nie, to neviem spievať, musela by si mi dať slova. Nemám tu ani mobil, že by som si to narýchlo vygooglila a spievala z toho. Nejakú ľudovku, niečo. Červené. Červené jablčko v obločku mám. Červené jablčko v obločku mám. Koho rada vidím, koho rada vidím. Tomu ho dám, tomu ho dám. Nie, naozaj, poďme robiť všetci to, čo vieme. Oh,
chlapa. Nahaj tak, nahaj. Lesa Wild Divas a veľmi rada by som vás pozvala všetkých sem, ktorí ste tak ako opodiali. Ja vidím, že je tu dosť veľa ľudí. Thank you.
Nestihol. Záleží, aký granáty sa dá. Kde si môžu sa dať? Silotvorný, dymový, zápalný, prieboh. Ja som odišla zo Žarnovice ešte za čas, keď sa premietalo. Thank you.
chlapa do mesta, lebo to zacvalo je bez koňa, bez dreva. Potom ho ledva zastane. Na ktorom jazyky? Nebojí sa? Nebo, nemáš tu už odzadu? Aj bol z môjho auta, odzadu.